Áron, sem proti hovorím, sem proti. Počúvam. Meditujem, čo chceš. No, s týmto súhlasím. Dobre, o jednej v činkarni. Čau. Laco, ja nechápem, na čo niekto cvičí nohy. Však on je jebnutý. Však to je kokot. To budú výcačníky, Laco. Tvoja žena čo? Kúpim jej fitko. Sice skrachuje za 2 mesiace, ale som bude držať piču. Ja som počul, že ju jebali diviaci. Za Vincovým lesom. Horda diviakov, že ju pojebala. Si robíš srandu do mňa. To hovorí celá dedina. Vie to aj chlpatý Vošo. A ja sa mám teraz akože ako cítiť? Sa nevie brániť tá kurva? No tak... Sa pôjdem vybúriť na strednú školu za maturantkami. Mám piči. Lorko, hlavne opatrne. Než tam napustíš nejakú tínežerku. Laco, však víš, že strieľam slepé. Však viem. Cítim tu sviňuchy a testosterón. Dobrý. Nazdar chlapi. Stefano Verčili, vítaj. Lorenzo Lacike. Zdravím ťa, Stefan. Noro. Monsignor osobne. Čo, strážiš synovca dnes? To má pičaci na ty lokaj. Ale ty by sa páčil aj Lacovi, to vidím. Ty si jeho typ. Povedz niečo. Čaute. No, Lacike, čo máš nové? Preháňaj. Koks máme nový. Dáte si? No, trochu chvíľku vlastne. Expandujeme pomaličky trošku ďalej, víš. Ďaleko. Sa rozrastáme. No, počul som o vašich plánoch. Preto som sem dorazil, aby sme si to nejak brátsky rozdelili. Presne tak. No Rike, rozťahni babu. Konečne biznis. Žitný ostrov je samozrejme, hej, to je moje, do toho mi ťa nezasahuj. No to som rád, pretože Malokarpatský poloostrov je moje. A vo Veľkom Horeši mám statek. Keď tu ti nehávam, to bolo tvoje od 50 rokov. Sklabina. Toto je tvoje územie, lenže v Sklabine je zakopaný jednoruký pčí. Chápeš to? Ten kulojeb. No. No hlavne, aby ti nerobil problémy, keď ho vykopu. Nie, aj tak to akože nejako vymyslíme. No a čo vrútky? To chceme obidvaja, čo si pamätám. No tak zabereme krovinorez a prejebeme ho na polku. Dobre, toto sa mi páči. Noro? Laco, hlavne nech sa mi nesere do Trebišovho okolia. Tam mám ženy. Babi, však víš. To je pravda, tam sme motýlikmi rozsekali toho vajdu. Áno, vedel Pre to mňa, dedne. to pre mňa znamená trošku viac. Tam sme chodili do boxerny tu vedľa, vidíš. No, tam si to na piču, neraz. To boli časy, ty kokos, to si nevedel ešte, čo bude zač. To bola moja noha. No Lacike, hlavne nezabúdaj. Od Lomničaku až po Ural je to moje. Tak. Okrem hnusnej smradlavej hranovnice. 100 rokov je to neutrálne územie. Pičovinu nikto nechce. Ja rozmýšľam, že hranovnicu dám svojej tretej frajerke. Vieš, nech sa tam chodí korzulovať, pička na luku alebo tak. Hranovnicu nehajte mne. Ja tam otvorím žene tú priebanú zumbu. A cez cestu si postavím šikovný bordelik. Pre mňa a pre Laca. No Lacike, vyzerá to tak, že sme dohodnutí. Presne tak. Stefano, toho tvojho vrabca mi nepožičaš? Na víkendík, víš, je to sympatiak. Sorry Norike, ale tá šlapajda je nepredajná. Aj si lojálny, to sa mi páči. Dobre, môj. Chlapi, to vôbec nie je tak, ako to vyzerá. Ja vám to všetko vysvetlím. Tu teraz kňučíš jak taký kokotek, čo?
Pozri sa, normálne prirodzená vec. Každá akcia by bola reakciou. Toto je reakcia. Určite sa nejako dohodneme. Drž piču. Určite nie. Vieš, jak sa volá táto rieka? Dunaj. Ne. Hrobka. Tvoja hrobka. Konkrétne. Počúvate, chlapina? Pozri sa, nemusí byť z toho až takto akože vystresovaný. Laco ti chcel dať najprv betonové papuče, čo je jeho špecialita, ale som mu odovoril, pretože si spravil niečo užitočné. No tak, a predtým som nechcel ešte holovo vyfackať. Aj to je jeho špecialita. Už je to tak. Chlapi, ja som vravel Stefanovi, že to nie je dobrý nápad. Počúvaj, Počúvajte, chlapina, určite sa niekto, chlapi! Prosím, dajte ma hore! nepluj tu na nás zo spodu! Všetko bude v pohode, všetko sa vybaví! Vybaví sa to pod vodou akurát tak. Naozaj, všetko viem. Ty nemá posiať peniaze tam, kde nemáš. Tak. Nebudem robiť také pičoviny, prestaňte! Kokot, on sa nám vyšmykol. To potom vypadlo z gaky. Kokot, hrdý, čo necvičí. Tebe jebe. To bol náš jediný účtovník. No, čo k tomu mám povedať? No? Akože pozri sa, stávajú sa aj horšie veci, Laco. Napríklad, keď tvoje bývalé vybuchla petarda v riti. Dobre, a to bolo aspoň smiešné. To je pravda. Toto je iba smutné. Hej! Vieš účtovníctvo? No. Poď na slovičko. Mateže, kamera. Ja to nevedel, ty máš takú energiu, chceme to tak klaknúť. Jak 13-ročná piča. Ty kokot, úplná štetka. Najlepší koniec. Promýšľam, že je objednám to štúdio na tú Zumbu, víš. No. 2 mesiace, skrachuje, to nedávam viacej času, ale aspoň mi dá piču. Ale čo si dobre. Čo si Takto išlo ďalej. To tam nehaj, díky. Ideme my. Poď ešte raz. Tam je zakopaný Ipči, bez ruky. Niekto sa dobre dosal. To boli nejaké splašky. Ti jebe, jaké hovniska. Tebe jebe, ty si kokot. Úplne mi omrval krk. Chápeš? Krk? Jante. Sa vypráši. Sorry. Je to bude prsklo na krk. Pozri sa, stávajú sa... Počkaj, Maťa, počkaj, ja som pivo. Čúvaj a keď začne... Omela, choď ďalej ešte. Láco, stávajú sa aj horšie veci. Napríklad, keď ti bývalé vybuchol pirát. Napríklad, keď v tvojej bývalej riti napísal.